Preskočil by som dnešný zápas, začal by som troška inak. Dnešná základná zostava, aj minulá základná zostava v Považskej Bystrici, z minulej sezóny tu zostal iba Denis Duga. Bukata nám vypadol posledné 2 zápasy, čiže Denis Duga je jediný člen základnej zostavy. Máme aktuálne 10 nových hráčov v základnej zostave, čiže kompletne nový káder, sme jediní v lige, kto má takúto výraznú obmenu. A po zápase v Považskej Bystrici som dostal veľa správ na sociálnych sieťach. Boli tam typu správy od mojich kolegov, trénerov, ktorí boli nadšení, že jak rýchlo sme dokázali implementovať tie myšlienky, ktoré tam oni vidia. Ale na druhej strane dostal som aj od cudzích ľudí, ktorí veľa správ, a ktorí mi písali, že či som bol na inom zápase. A chcem sa k tomu vyjadriť, lebo ja som povedal, že to bol náš najlepší zápas. Lepší ako so Slovanom, lepší ako s Lehotou, najlepší zápas v sezóne, ale hrali sme zle. Ja som len porovnával naše zápasy, že spomedzi tých troch tento daný bol náš najlepší zápas, ale nehrali sme dobre. A nehrali sme dobre preto, lebo sme pustili supera do strašne veľa protiútokov. A ten super my sme mali väčšie držanie lopty, viac prihrávok, viac progresívnych prihrávok, viac striel. Spomedzi celého kola sme mali najviac striel, najväčšie držanie lopty, najväčší počet prihrávok. Ale ten super má vyloženejšie šance. A keď má super vyloženejšie šance, sa nemôžeme baviť o tom, že hráme dobre. Iba ja som to hodnotil tak, že v našej hre som videl progres. A teraz sa dostávam k dnešnému zápasu. Dneskajší zápas by som označil ako dominanciu. Lebo hrali sme proti Žiline. Žilina, ktorá je známy tým, že chce držať loptu, že chce vytvárať veľký počet šancí, že chce vysoko presovať. Všetky tieto veci sme ukázali v zápase dneska my. Mali sme obrovské držanie lopty. Mali sme 9 striel na branku, myslím, 22 striel celkovo. A čo je dôležité, rozdiel oproti Považskej Bystrici, čomu sme sa venovali celý týždeň, o čom sme sa bavili na analýze, by sme výrazne zlepšili našu zbytkovú obranu, keď vedieme útok. To znamená, že dneska sme superovi nedovolili ani jeden protiútok. Ani jeden. Jeden náznak šance mali v druhom polčase, keď sme my stratili našu rozohrávku. Ale my, keď sme viedli útok, sme ani raz supera nepustili do protiútoku. Čiže preto dneskajší zápas môžem označiť ako výborný, kde sme boli výrazne lepší ako super, ale zase nie som naivný. Viem, že my musíme zlepšiť centre, my prekonáme pressing supera, dostaneme sa do finálnej tretiny ihriska. Niekedy možno ja nepochopím, že na takomto kvalitnom ihrisku, že my prekopneme center, my nedáme dobrú finálnu prihrávku, čiže my musíme zlepšiť centre, my musíme zlepšiť razanciu strely, ale môžeme sa baviť o tom, že my hráme vo vysokej intenzite. Chalani mali za prvý polčas nabehaných, tam boli 4 a 5 hráči, čo sa blížili k 6 km za prvý polčas, v celom zápase k 12. A pri takej vysokej intenzite im niekedy možno nezostáva sila na to, aby dali prudkú strelu. Čiže preto som ja povedal, že väčšinou tie družstvá hrajú to, čo chcem, aby hrali, až po zimnej prestávke. Lebo oni sa musia adaptovať na intenzitu, musia sa adaptovať na ten herný systém, ale stále hovorím, že sme v 4. kole a zatiaľ predbiehame naše očakávania. Na dnešný výkon musíme nadviazať a hovorím, že chýba k tomu už iba gól, nič viac. Ja som cez počas v kabíne povedal, že dneska musíme pokračovať v tej hre, čo hrajeme, ale musíme ísť 45 minút za víťazstvom v zápase. Ak to víťazstvo nepríde, tak som povedal chalanom, že nebudeme sa chváliť v kabíne, že dobrý zápas a tak ďalej, že musíme ešte viac potom pridať. Čiže určite teraz chalanom nepochválim, sme na dobrej ceste, ale proste musíme pridať a vyhrávať zápasy.